Je to ďalší diel série Turecký s Jeptým, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v dlhej kapitole menom akuzatív, v kapitole, ktorá má až 30 lekcií, v každom leveli 6. Balu jarsin. Ješ rybu. Biz şarabı içeriz. Mi pijeme vino. Biz. Vino je šarab, ale máme tu mutáciu, spoluhláskovú mutáciu. Içeriz. Mi sloveso má koncovku is. Sen yemeği yersin. Ty ješ chlieb. No, toto si často mýlim. Chlieb je ekmek. A jemek v nominatíve je jedlo. Ben ekmeği yerim. Ja... Teraz bude ten chlieb. Ja jem chlieb. Ekmek, mutácia. A jem. Tak. Áno, my jeme jogurt a chlieb. Áno, mi jogurt, aj tu bude mutácia, normálne je to jogurt, akuzatíve to bude Dčko, koncovka U a chlieb, ďalšia mutácia a jeme. Zabudol som, že je tam neobyčajné G, ale G s mekčením. Lebo to nečíta. Jordu. Ješ kuriatko. To som chcel po anglicky dať člen. Opäť mutácia, spoluhláskova. Tavuk. Tavu. A jersin. Alebo keby som dal, že vy, tak by to bolo sis tavu jersinis. Sen yemeği yersin. Ty ješ jedlo. Tu som mal chybu. Ješ jahodu, ja pijem víno. Jahoda je čilek, ale vyzerá to tak, že táto lekcia je lekcia na mutáciu. Minulá lekcia bola na slová, ktoré končia na samohlásku. Tam sa pridávala tá spojovacia hláska J. Teraz samé mutácie. Sen, čilej, jersin, ben, šarab je nominatív. Akuzatív bude šarab, šaraby a pijem ičersin. Nie ičersin, ale ičerim. Hovorím o sebe. Ješ rybu. Sen. Balík je ryba. Mutácia balí. A jersin. Alebo mohlo by to byť aj bez toho osobného zámena. Pali Jersin.